Vážne? Človeče, nenevaj sa. Je to len hra. No pozri, ako ďaleko som už bol. Sere ťa to, aké by to spravil na schvál. A nebolo to na schvál. No jedine, že by vedel ovládať kocku myslou. Vždy ma bavila táto hra. Len hádžeš kockou, nemôžeš tu mať žiadnu stratégiu, jednoducho... Vždy ma bavila táto hra. Len hádžeš kockou, lenže ty nehádžeš kockou. Si na rade. Hádžeš. Teraz. Yes! No, je to vlastne len ilúzia hrania. Nevieš ovplyvniť to, čo robíš ostatným hráčom, ani čo hádžeš. A oni nevedia ovplyvniť, čo robia tebe. Keď myslíš? Hej, zase? Počul si pána prítomného. Nemôžeš ovplyvniť, čo sa stane. Hej, a to je fér? Ja som vždy odkázaný na svoju minulosť, ktorá zrovna najbystrejšia nie je. Počkaj. To bolo na mňa? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Svoje minulosti sa nikdy nespavíš. Možno nie. Ale môžem ju potlačiť. Alebo na ňu zabudnúť. Aj ty, Brutus? Čo ti poviem, pokaziť to svojej budúcnosti je tiež možnosť. A ty čo si za masochistu? Mňa to už nebaví, Bože. Ani mňa. Teraz, keď vyhrávam. Nie. Poďme hrať niečo iné. No tak čo takto... Karty. Nie? Ty si mal celý čas so sebou karty. Ale veď ty si chcel hrať niečo s kockou. Neuveriteľné. Kto vlastne vyhral? Ja.